Koľko je schodov k tebe a koľko ich je do mňa. Láske dnes píšem neúčasť, je duchom neprítomná. Neozbrojené armády nás, povojnových detí, sa dobíjajú do seba a čas tak vážne letí. V takýto čas prítomný, čas ľadovcových stien, keď muži hynú v lavínach na svahoch snežných žien, vstávajú z mŕtvych s úsmevom a začínajú znova, aby ich tvrdo zrazila najbližšia supernova. Keď žena radšej rozbíja spiatočné zrkadlá, než by v nich mala uvidieť, čo z mužov rozkradla. Zúfalo hľadá oporu a že jej zväčša niet, na jeden rozmer splošťuje mnohorozmerný svet. Len malý nezmar v človeku pre šťastie ešte brojí a vie, že ťažko nájde ho na počítacom stroji. Keď míňame sa navzájom, lebo sa stretnúť chceme na cestách, ktoré neboli na mape vyznačené. Nepotvrdený životom, nezaručene pravý, keď máme toľko fantázie a toľko prázdnej vravy. Je kruto iné hovoriť a kruto iné žiť. Človeku treba citlivieť neviditeľnú niť, ktorá sa tiahne poznaním a spája slovo s bytím. Ľudstvo je biedný amatér. Brnká na takej niti a stále viac je napnutá a zlovesnejšie zneje. Ako? A kto ju preladí z depresie do nádeje? A slovo láska zreálniť dokáže iba práca. Skutočný zisk má práve ten, kto viditeľne stráca. Kto energiou človeka nenafúkuje seba. Ako ľahko sa vysloví i zrímuje, čo treba. Pod krkom ťa však podrží vždy pohotová skepsa. Slovo je skvelý náramok na ruku, krk i pre psa, ozdoba, remeň, čo len chceš. Ó, umelecké kruhy. Hlavne vziať dobrý honorár. Si tu, nech žije druhý. Úprimnosť často pohryzie, predajnosť poboská, ale jej pravé meno je Lúčavka kráľovská. Na gitare som prehrával pesničky na mol, clivé. Môj dobrý otec rozumel láske a deskriptíve
súradnice, rôznobežky, premietanie, rezy odkiaľ a kam, pevné body, čo v čom prečo vezí. Láska nie je len priesečník, bod, označený L. Treba v ňom vstýčiť tretiu os, aby si uvidel, čo je to priestor, vzťahy v ňom a pôsobenie ducha. Priestor je plný možností a pre ne srdce búcha. Raz, keď sme spolu kosili vysokú horskú trávu, mal od problémov ďaleko a myseľ takú hravú povedal: máte ťažší svet, ako bol kedysi náš. Zobral mi kosu, vyskúšal a dodal: tupú ju máš. Sadol si pekne do machu a začal mi ju kovať. Vždy, keď si na ňo spomeniem, nakuje mi ju znova. Aký sme? Čo mi poviete, univerzitné sály? Čím bola múdrosť v osnovách, že sme ju nespoznali? Len zostaň sebou, vravel mi redaktor v Mladom Sviete. Generácia vzdelaných a stále menej viete. Pomaly som už zabúdal prvácké integrály a všetky skúšky na známku ma nekonečne žrali. Vladimír Holan umieral. Jan Zrzavý už nežil. To, co se se mnou událo, lze vysvětlit jen stěží. Odkázala mi po vetre Zuzana Trojanová. A že to bolo naozaj, lúskal som si jej slova. Písala básne. A čo ja? Ach, tie jej dlhé vlasy. Dážď ako monzún z Bangkoku jej miesto v zemi hasí. V dozrievajúcom mužovi kvasili sladké šťavy a zbierku svojich vyznaní zahodil do Vltavy. Dnes som sa znova zastavil tam na tom smutnom mieste. Na kampe kvitnú gaštany a hryzú smedné kliešte. Čítam si čerstvé nápisy na Verichovom múre a v duchu skladám pesničku a viem, že bude v dure. Bude to pieseň posvešná o kreatúre dneška, čo rozmnožuje prísľuby a v odchádzaní mešká. Tak nenásytná pomoci drží sa v prvom slede
patriace všetkým, šikovne predisponuje k sebe. Svoj egoizmus futruje, koľko sa doňho vprace. Berie si podľa kvality a množstva cudzej práce. Je hotový boh papiera. Veď papier všetko znesie. A ak sa niečo prevalí, umiera v ťažkom strese. Refrén je iba ozvenou. Nepadne ani facka. Svoj vlastný portrét podvodník vždy dokonale spacká. Naproti starej hospode u Brabantského krále sedel som často na schodoch a dni mi boli malé. Melancholické obrazy v tajomnom ateliéri mi prečnievali do nocí, v ktorých sa vážne verí, že zajtra bude mocnejšie než krývajúce včera. Ten pocit silnej nádeje ma stále viacej zviera a mal by oslobodzovať. Alebo sa snáď mýlim? Poď, moja malá, pomlčme. Ešte sme krátko žili. V takýto čas úsečky na nekonečnej dráhe, keď nutne hľadáš odpoveď, čo v žití je ti drahé. Jednotu slov a konania, tajomstvo vzťahu ľudí, svet vonkajší a vnútorný sa denne v tebe súdi, keď chceš byť vlastným autorom najväčšej skladných hodnôt. No zatiaľ máš len neľahké predznamenanie donôt, keď každé ľudské snaženie sa ukazuje márne. A dejiny sa nedajú odovzdať do čistiarne. Sme na lásku a na dostrel. A človečina smrdí. Jedinou pernou mincov sú tvorivé ľudské srdy. Koľko je schodov k tebe a koľko ich je do mňa. Láske dnes píšem neúčasť. Je duchom neprítomná. Neozbrojené armády nás, povojnových detí, sa dobíjajú do seba. A čas tak vážne letí.